Ja pijem alkohol veľmi málo, len vo výnimočných príležitostiach, napríklad keď na Facebooku moji kamaráti majú narodeniny. Čiže dnes okrem silných rečí je to ešte ďalších 8 ľudí, ale... Ja sa veľmi teším a naozaj Mima bude mať ešte potom, ako skončím, budeme mať tortu a tá torta bude mať aj sviečky, čo naozaj ako je tiež nádherné, lebo moja priateľka mi nedovoluje mať na torte sviečky, lebo akože, čo si ty chceš ešte želať, hej? Akože všetko sa ti splnilo, všetky túžby jasne, keď si ma spoznal, hej? A takže ja sa na tú tortu veľmi teším, ale aby som nezabudol, narodeniny, alebo skôr také mesiačiky, oslavuje ešte aj moja dcéra teraz. 2 mesiace mala, presne dnes, a ja ju nosím v takom tom nosítku, neviem, či tu je z vás niekto matka, ale... v tom Baby Bjorne. A včera som bol s ňou v parku a som ho tak nosil ako hrdý otecko. A tak, aj naozaj to akože funguje. Aj sa pristavili nejaké také pani. O, to je krásna dievčinka. A ako sa má? A koľko má rokov? Ja neviem, ona je z domova. Ale naozaj je to pre mňa akože stále akože nové, ako otec, lebo ako, môj najväčší strach je ten, že mám ju na ruchách a bojím sa, že mi že padne. Naozaj, že mi že padne. A prosím vás, dámy, vysvetlite mi, prečo ju po kúpaní olejujete? A potom ju podáte. Aby mala jemnú pokožku, hej? Mne záleží na tom, aby mala aj mozog, hej, ale... Lebo ona raz vyrastie, hej, a... Kto sa bude hrať so spomalenou dievčinou s jemnúčkou pokožkou?